ďalšieho videjka. A počujete to? Mlátime, žatva 2024 je tu. Žniva 2024, oporové žniva. Kurde ten. No ležáky mu dávajú dobre zavrat. To, ako si môžete všimnúť, klasická 512, záber 4,2 metra. To ukážem porast. Tuto je také zlé, viac tuto je bordeu, alebo neviem si povedať, proste tu sú tak viaceho bordeu, lebo však vidíte susedovcov, akí sú. Nech sa o to starajú, a to takto. Dobre, teraz vám pustím nejaké videjko z hudbou, chvíľočku aj bez hudby a toto. Užívajte si video. Takže stačí. Máme tam mech, no. Môžem pomaliť? Môžeš. No Filip, poj. No. Koko. Ešte. To drží teda to prosto. A ako mám to držať? Na široko. A čo keď není mech široký? Dobre. Dobre. Čiže zavri to. Vezmu. Takto si chytím, cez dva prsty. Aha. A ideme. Ja to nebudem držať, ja to musím nosiť hore. Dobre. No môžeš valiť. Daj, vrčo. Mna? Lebo on potom, keď moc robí, on potom aj moc vypije. A to je drahá brigáda.
Počkaj, Dobre, aj stačí. počkaj. Vy ma ľúbite, chalani. Ozaj vy ma ľúbite. Vidíš to? Poďme, Dobre, veď aj môžeme. Východom môžeme trochu čistej vody. Do pohárka. Však máš to flašku, vítam si za tá. Chladiči, neboj sa. Tam je dobrá. Dobre, dobre. dobre. A k tomu stačí. Patrovi dávate rukavace. Však ide na dovolenku, však bude odpočívať. Môžeš. Dobre. Tak. Na šupu sme to pekne vypali. Čo? Na šupu sme to vypali. Na šupu položil, Áno? nahákli, a on jeli. Už tak. To bolo, kde on bol na hrbe, tam bola jama, no tak. Dobre, chlapci. Dobre. Radi. Ja budem zajtra jak vázal. A Filip vede. Ty budeš celý týždeň jak vázal, počkaj. Filip to mal nosiť. No, môžeš. Počkaj, prosím. Filip, ty klince si teraz kúpal? Špendlíky. Špendlíky. Alebo Lego. Môžeš. No, stačí Lego. No. Nechodil všetko? Ani mne. No však šup, konečne som sa rozbehla. Koľko? Dobre. No však nemôžeme im dávať moc. Čo ste sa na mňa dohodli dneska? Počkaj, vlastne, ja som myslel, že to je tebe. Dobre. Však ja ti nekázala, že máme ti pridávať, no tak čo? Áno, lebo... Stal som 11 mechov a 7 gíblov. Dobre. Ešte daj. Ešte, ale... Je zlomený na spodu. Dobre. Dobre. Lebo naozaj to vypadá, takže naozaj mu dávame najviac. 11 mekov a 7 gíblov nachystal. Však. Dávaj. Môže. Dávaj, nosiť. A tak normálne ten bol polovičený. To sa potom zle nesie na Dávaj. tom pleci, keď ho má zlomených z testov. Už je to zle, áno. Aj keď je moc plný, nie je dobré, ani keď je málo. Áno, lebo on sa ty potom lápne. Dušan, Martin hovorí, že on si nehával, ale vždycky som ho videl iba, že my chalani z konvenku, s tým všade. Buzeráme, ten dosť robiť, nie si to nechá. No, Potom si piva a borek. Všetky zábrany idú preč. Hlavne, že nekúšaj, vieš? Aha. On spieš, a keď to ja by sa bavil, keď ho pokúšať, tak tam je ten cik. Hen tak baba neje. áno, keď je v tranzite, otrhíte. On rád, že máš všetko na večer. Keď mi si hore, bude to niečo Petra. Lebo to čím ďalej, tým vás...
No, žatva žita zakončená. Dúfam, že ak sa mi videjko páčilo, je to žatvy žita. Tak sa poprosil o like, odber a taký pekný komentár, to sa vždy rád to prečíta. Majte sa, u ďalšieho videjka, čaute.